útorok 12. apríl, pripravené sú najnovšie správy. V rámci projektu s názvom Zníženie ďalšej zraniteľnosti Rómov a iných marginalizovaných skupín spôsobenej pandémiou COVID-19 v 18 jednotkách miestnej samosprávy, ktorý sa realizuje v rámci programu nemeckej spoločnosti pre medzinárodnú spoluprácu GIZ, inklúzia Rómov a iných marginalizovaných skupín v Srbsku, dnes predstavitelia zodpovedných inštitúcií obišli práce na pripájaní na vodovodnú sieť vo Vojke. Ide o časť projektu, ktorý sa realizuje v celej obci Stará Pazova. Tentoraz 18 rómskych rodín vo Vojke má od teraz vodovodnú sieť s pitnou vodou, na ktorú niektoré rómske rodiny na ulici Dráge Jovanoviča čakali 20 rokov. Na obchádzke prác bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović, ministerka pre ľudské práva Gordana Čomičová, štátny tajomník z ministerstva pre ľudské práva Ninoslav Jovanovič a ďalší, medzi nimi aj koordinátor pre rómske otázky z Kancelárie pre inklúziu Rómov obce Stará Pazova Alexander Balinovič. Na vodu vo Vojke v najbližšom období čaká ešte 8 rodín. Christian Schilling, šéf oddelenia pre hospodársku spoluprácu veľvyslanectva Nemecka, povedal, že cieľom nemeckej rozvojovej podpory je poskytnúť podporu Srbsku v procese európskej integrácie. Najlepší žiaci rómskej národnosti zo všetkých základných škôl v Staropazovskej obci dnes za svoju prácu, snahu a úspešné výsledky vo vzdelávaní boli odmenení tabletmi ako znak podpory zo strany lokálnej samosprávy pri ďalšom získavaní poznatkov a tiež pri príležitosti Svetového dňa Rómov, ktorý sme pred pár dňami zaznamenali. Žiaci boli pozvaní do budovy obce, do slávnostnej sály a tablety im udelil predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović. Ten okrem iného vyhlásil, že vzdelávanie Rómov je veľmi dôležité, pretože ak sa vyberú touto cestou, môžu zabezpečiť lepšie podmienky pre život sebe a neskôr aj svojim deťom. Obec Stará Pazova pravidelne realizuje akcie podpory žiakom rómskej národnosti s cieľom ich plnej integrácie do všetkých procesov v tomto lokálnom prostredí a toto bola jedna z radu akcií. V pláne je naďalej venovať pozornosť vzdelávaniu Rómov aj zlepšeniu životných podmienok, povedal Alexander Balinovič, koordinátor pre rómske otázky z Kancelárie pre inklúziu Rómov obce Stará Pazova. Ministerstvo ochrany životného prostredia v spolupráci s lokálnou samosprávou darovali verejnokomunálnemu podniku Čistoťa Stará Pazova 14 veľkých odpadkových košov s objemom 240 litrov a 18 kontajnerov s objemom 1100 litrov. Koše a kontajnery budú dané do užívania pre právnické osoby a jedna časť sa postaví na verejné plochy v Staropazovskej obci. Všetci zúčastnení veria, že táto podpora z ministerstva prispeje nielen k zvýšeniu povedomia o potrebe ochrany životného prostredia, ale zlepší aj odpadové hospodárstvo. Z verejnokomunálneho podniku Čistoťa sa poďakovali ministerstvu a podobným akciám sú otvorení aj v budúcnosti. V galérii Mira Brdka pri Stredisku kultúry Stará Pazova včera večer bola otvorená samostatná výstava obrazov a kresieb s názvom Zápisky z bloku 5 maliarky Jeleny Utiešanovičovej a ide o akademickú maliarku z mladšej generácie, ktorá prostredníctvom kombinovanej techniky akryl, piesok a zem na svojich obrazoch analyzuje novú mestskú architektúru. Verejnosť si jej práce môže pozrieť do 2. mája. Vstup do galérie je voľný. Odborná konferencia s názvom Zviditeľnenie knižníc na kultúrnej mape Srbska sa v týchto dňoch konala už druhýkrát, tentoraz v blízkosti kláštora Malá Remeta. Organizátormi podujatia boli vedecký časopis pre teóriu a prax knihovníctva Čitalište, knižnica Spančeva a srbská čitáreň Irik. Medzi predstaviteľmi 10 knižníc bola aj knižnica Dosité obradovite Stará Pazova. V rámci programu mali 12 prezentácií na tému zviditeľňovania knižníc. Starú Pazovu zastupovala Dragana Tojaga, ktorá priblížila tému Výstavná činnosť v knižniciach ako forma propagácie kultúry, kníh a čítania, tradičné a virtuálne výstavy. Pozvánka do kina na zajtra, stredu 13. apríla, v kine v Starej Pazove aj o 18. aj o 20. hodine sa bude premietať film s názvom Chcem muža. Ide o nový 110-minútový romantický titul z Ruska. Príbeh hovorí o novinárke Ľube, ktorej sa všetko darí, má bohatého snúbenca, ale všetkému je koniec, keď sa jej pokazí telefón a ona si požičia mobil od náhodného okoloidúceho. Od tohto stretnutia sa všetko zmení. Vstupné je 350 dinárov.
stredu sucho, jasno, slnečno po celý deň. Teplomer bude ukazovať od 2 do 18 stupňov a mierny vietor pocítime zo severovýchodu. Aj následujúce dni jasno, slnko, teploty do 21 až 23 stupňov. A ešte blahoželanie meninovým oslávencom. Dnes je vo vojvodinskom kalendári meno Estera, zajtra si Lorát. Všetko najlepšie. Útorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.